Čaute všetci, toto je moje prvé video, dneska si ukážeme tutoriál, jak si robiť autobus. Je to jedno, kde sa spavnete a je to jedno, aké máte vlajky. Teraz keď chcete vyrobiť, to si môžete nastavovať vlajky, Čech, Republik, Brazíl. Ja tu mám takéto vlajky. Dneska si úplne bez gamedasu si zoberieme ten autobus a je to úplne jedno, sa spavnite, takže ja to teraz prestrihnem. Teraz keď ste sa spavnuli, ideme si vybrať toolbox. Ja tu mám ešte tutoriál, ale ja už to viem dávno, takže nie, že by som sa pozrel na YouTube, no pozrel som sa na YouTube, to som musel, ale... No, teraz sa pozrieme na to povedané číslo 1, 2, 6, 8. Podľa toho si určíme autobus. Vyhľadáme podľa týchto čísel. Toto nie je môj autobus, pretože toto nie je to číslo, ktoré mám dole. Ja to teraz prestrihnem, keď si nájdem ten... Tak, našiel som si ho. Ideme, otvoríme dvere, tak normálne, obyčajne, to je jedno, kde si dať, ale ja mám tu ešte tutoriál. Musíte si tam dávať ten toolbox. Po stlačení M a potom dáte to zelené. Keď máte tam červený, tak nemôžete položiť, pretože proste nedá sa to položiť, pretože tam nie je veľa miesta. Tak keď ste položili, tak teraz dáte toto a toto dáte dvakrát pod tým červeným. Teraz idete túto, otvoríme dvere zadné, ideme tuto, vylezeme, to je jedno, jak chcete, môžete si aj otvoriť ten rebrík, ale to je úplne zbytočné. Po stlačení myške na pravej tlačítko, tak to sa vám tento zobrazí. Teraz dáme nové, takisto, jak tento, stlačíme tento po zobrazení zeleného tlačítka, tak tlačíme ľavé tlačítko myši, tuto je ukazuje toto. Plus, áno, takto to ukazuje, dobre to ukazuje. Teraz ideme naspäť. Tak, zložíme tie všetky veci a zoberieme si takúto vecičku, to je, videli ste. Tak, teraz zoberieme toto a keď stlačíme V vedľa dvojitého V, tak ide dole, ale keď hore, tak V vedľa dvojitého V tiež, takže V. Teraz keď tento, pripojíme, musíme to teraz pripojiť. Toto tých drátov, tak je to teraz prestrih, ale ja mám radšej jedno nechám, takže takto sa to robí, musí to byť presne a malo by to byť takto, počkajte, tak to malo byť, keď budete mať tak toto stlačte, tak. A takisto na druhej strane len túto. Takže ja to teraz ideme naspäť. Vrátime tie vecičky. Neviem, jak vy môžete už zapnúť motory, ale to potom si musím ukázať, lebo ja idete podľa mnoho. Dúfam, že nejdete inak. Takže keby to išlo inak, tak by vám to nevychádzalo. Tak. Teraz ideme sa vrátiť naspäť. Ideme teraz pre číslo, akože číslo cesty, na jakú cestu ideme. Áno, toto tu, čo je dole, to nejaké destination born code, áno, tak nejak sa to povedalo, že čísla na tú linku. Ja si dám desinu, neviem, jak vy chcete dať, lebo to je najlepšie, tak desina teraz na tomto čísle. Tak. Teraz dáme to najlepšie hore. To je small. Tak, hore. Ale musí to byť všetko desina, lebo vám to nezapočíta, že to je randa. Keď chcete to vybrať, musíte stlačiť práve tlačítko na myši. A vybereme to. Keď chcete zmeniť randa, nie že sa pomýlite, alebo tak, že vám to nepôjde. Napríklad.
keď už máme všetko, idem sa len pozrieť, či to mám skontrolované tie dvere. Pardon, že mi tá klávesnica trocha viac šuchoce, nevadí už čo, ja už za to nemôžem, nemám takýto klávesnicu, som len začiatočník. Teraz, toto stlačme, tieto všetky generátory, toto. Toto už môžete inak urobiť, pretože to už je jedno, ale ja to, robte to podľa môjho, jak chcete, teda nejaký generátor, pardon. Teraz tu bude trocha to šučať, musím si dať nabiť počítač. Počkajte, ja to musím počítať chvíľočku, už to tu nebude tak kľúčať. Viete, ja mám na parkovaniu mám taký filter a ten sa mi zapne, počkaj, tak ten sa mi zapne, až keď zapnem takú predĺžovačku na nabíjanie, tak teraz som to odpojil. Tak, nabíja sa mi počítač. Tak, keď už ste všetko toto urobili, teraz vidíte toto tu, tak toto teraz stlačíme, tak. Už by vám to malo ísť. Počujete zvuk? Hej, áno, ide zvuk. Áno. Teraz, ja som ešte na jednu vec zabudol. Ešte nemôžete ísť. Ešte takto idete, zoberiete. Nemusíte mať kód a nemôžete si zobrať, takisto aj Bčko. Tu stlačíme Bčko. Tak, áno. Teraz zavrieme. Áno. Teraz pod brečku. A už by on to malo ísť. Neviem, či ste to robili podľa mňa, povedal, že áno, lebo keď nie, tak by nám to malo. Keď nie, tak by on to nemalo ísť. Mali by ste to robiť presne ako ja. No, skúšam, či ide moje, chcem moje, ide. Teraz ja vám ešte ukazujem jednu vec. Teraz takto tu vytočím. Teraz podľa týchto pozrite sa. Teraz podľa týchto šipiek, čo tu je, také fialové, tak podľa toho sa riadite, kam máte odbočiť. Neviem, či... Ja vám tu ešte ukážem také veci a tuto musíte dávať veľký pozor, lebo to sa vám potom, keď sa vám to odpojí, tak musíte to tam dať hore, jak sa tam dalo. Typkovi sa tam už odpojilo. Musíte dávať pozor na týchto veci, bo ja vám teraz ukážem, jak sa stane to, jak sa to odpojí. Vidíte, ide to. Aha, teraz mi to neodpojilo. Pozrite sa, a tuto sa môže zle to ísť. Môže sa to zle ísť, lebo to by to malo ísť a odpojí sa to. No dobre. Toto by bolo z dnešného videa všetko. Toto som vám nechcel len ukázať. Takto, počkajte. Toto by bolo všetko z dnešného videa. Za 50 lajkov natočím ďalší diel. Zatím čau.